Popradskí kickboxeri rátali s hladkým a samozrejme úspešným priebehom sezóny. Malo sa aj obhajovať, ale roztrhnutý predný krížny väz rozhodol inak. Zhruba 5 mesiacov asi neboxujem. Zatiaľ ešte netrenujem, tú nohu nezaťažujem, pretože som presne, zajtra budú presne 2 mesiace, čo som po operácii. Chcel by som o 2-3 mesiace už boxovať, takže uvidíme, ako mi to zdravie dovolí. Ušli mu aj nejaké zápasy, mohli za jeho pások boxovať, o majstra sveta, no nešiel. Sezónu to poznačilo, ale Hadzima, Hurajt, Kovalčík i Lamanec medaily z národných šampionátov priniesli. Celému hnutiu, teda i nášmu klubu, ubližuje však rozpad na dva zväzy. Nie je to, ako si ono. Snažím sa s chlapcami chodiť aj tam, aby mali vždy zápasy, lebo keď nie sú zápasy, tak nie je výkonnosť. Vlastne chlapci musia mať okolo 150-200 zápasov, aby mohli súťažiť a aby mohli niekde stúpať. Súťažiť a raz treba, inak to nemá zmysel. Poprade to nie je a verme, že ani nebude problém. Vyrastajú na mladé talenty, s ktorými som rád, oplatí sa aj s nimi pracovať, že kickbox Poprade nezaniká. Mám 20-30 ľudí v klube teraz. Chlapci vedia, že lepšie podmienky i vzťahy by len ťažko hľadali. Lukáša i jeho prístupy oceňujú aj špičkoví hokejisti. Vie im dať veľa. Podpísal som zmluvu do KHL a tam si robíme letnú prípravu každý sám. Takže som oslovil Lukáša Bodyho ako kickboxera bývalého. A trénovali sme už spolu pred 4 rokmi, takže som ho oslovil a robil mi letnú prípravu. Trénujem osobitne, no pre seba, alebo idem niekde na skúšku vyskúšať, takže uvidíme. Preto aj tak trénujem samostatne, aj tu s chlapcami, s Lukášom. Ja trénujem, bývam tu a tak o týždeň idem do Ameriky. Za Minnesota, v Minnesote hrajem. Samka Mlinaroviča by sme najradšej videli v popradskom drese, ale ostaňme zatiaľ pri tom želaní. Neviem, čo bude na ďalšiu sezónu. Agent mi hľadá nový klub, ale zatiaľ je všetko otvorené, tak uvidím, čo z toho vznikne. Čas mnohé vyrieši, ale 18. október je pre Lukáša Bodyho veľmi presne určený čas. Máme možnosť 18.10. robiť v Poprade priamy prenos na Eurošporte. Volá sa to Bigger's Better, väčší, lepší. Je to najväčšia gala, aká tu bola, väčšia tu nebola. Tam je hlavná pyramída boxu, ťažké váhy. V tej pyramíde je jeden vložený zápas o majstra sveta, aby išiel boxovať Paolo Garay. K tej gale sme, už viem, že pán primátor na mne prislúbil halu, by sme mali mať halu zdarma od mesta. A ešte skúsim dať nejakú žiadosť na mesto, aby nás podporilo. Dúfam, že Poprad niečo také dosiahne a bude to perfektná reklama pre ľudí, lebo to taký prenos sleduje 10 miliónov ľudí. Ďalšia méta či výzva pre popradských bojovníkov. Zdolali už nejednu, zvládnu hádam aj túto, hoci bude doteraz najväčšia.